Milí priatelia, Západ na Ukrajine stvoril monštrum. Zelenského režim je nedemokratický a skorumpovaný, ale čo je horšie, vďaka Západu je vyzbrojený po zuby a preto je nebezpečný. Už si to priznávajú aj globálne elity, ktoré si vydávajú svoj časopis The Economist. Prečítajte si najnovšie číslo a padnete zo stoličky. Taký frontálny útok na Ukrajinu ešte v západných liberálnych kruhoch nezaznel. Na Ukrajine vraj majú vážny problém s demokraciou. Dobré ránko. Economist píše, že ukrajinský režim ohrozuje opozičné médiá a kriminalizuje politických oponentov. Najčastejšia zámienka sú údajné prepojenia na Rusko. Takto vydierajú aj podnikateľov na Ukrajine, ktorí potom musia platiť miliónové úplatky, aby im dali bezpečnostné zložky pokoj. Kým na západe mu vytvorili kult osobnosti, na Ukrajine je čoraz menej populárny. Je šialené, že Európska únia chce na Ukrajinu za týchto okolností posielať ďalšie miliardy a zbrane. Veď to je rituálna samovražda. A to, že chce na toto šialenstvo používať ukradnuté ruské peniaze, to je len dôkaz, že západní lídri už nemajú úctu ani pred medzinárodným právom a správajú sa ako lúpežníci. Ukrajina je zlyhaný projekt. A už si aj v západných médiách začínajú uvedomovať, že najväčšou hrozbou pre budúcnosť Európy nie je Putinov režim, ale Zelenského režim. Stvorili Frankensteina a teraz sú vyplašení ako malé deti. Zastavme to pre Boha. Rokujme s Ruskom. Prestaňme s nenávisťou a zbrojením. Mier už nie je len morálna požiadavka. Mier je pre nás jediná záchrana.